Je to smutná epocha, ktoré je ľahšie rozbiť atóm ako predsudky. Návyk. Krátky proces človeka, pri ktorom vymieňame kyslík za oxid uhličitý. Treba tu len pár stotín, ale bez tohto procesu by náš organizmus nedokázal fungovať. A práve takýmto procesom začína aj moje dnešné vystúpenie. Vo chvíli, keď som si vyťahoval tému na dnešný deň, pocítil som trému a strach. Ale keď som si prečítal vetu na papieriku, bol som rád, že som dostal práve túto tému. Albert Einstein, najvýznamnejšia vedecká osobnosť 20. storočia, pôvodca teórie relativity a taktiež nositeľ Nobelovej ceny, bol neskutočne nadčasovým a revolučným človekom, zdatným v rôznych oboroch, týkajúcich sa nielen fyziky a matematiky, ale aj humanity, čo dôkazom je aj jeho výrok. Je to smutná epocha, keď je ľahšie rozbiť atóm ako predsudky. Atóm je základná stavebná jednotka všetkého. Je to najmenšia častica, ľudským okom neviditeľná. A pre vedcov celého sveta v súčasnosti jednoducho zničiteľná. Využívajú ju na výrobu obrovského množstva energie. Niečo, kedysi nepredstaviteľné, je v súčasnosti absolútna banalita vo svete vedy. Ale na čo máme tento obrovský vedecký pokrok, keď ako ľudia voči sebe sme stali viac bezočiví a arogantní? Jedna z foriem tohto negatívneho vplyvu na ostatných je aj tvorba predsudkov. Predsudok je názor, ktorý je zväčša negatívny a je to odpor a opovrhovanie človekom na základe jeho charakteristických črt, napríklad farba pleti, jeho vek, jeho výzor alebo jeho postoj k nejakej téme. Vytvárame si ju pri prvom stretnutí a vytvára sa v našej hlave. Či už z toho, čo poznáme, alebo z našich skúseností, alebo z toho, čo nás naučili naši rodičia. Vedci tvrdia, že pri stretnutí stačí prvých 7 sekúnd na to, aby ste si o človeku, ktorý stojí pred vami, urobili presný obraz. Stačí mi 7 sekúnd na to, aby som povedal o človeku, či bude zastávať dôležitú postavu v mojom živote alebo nie. To je smiešné. Hlavne v súčasnosti, kde sú ľudia neskutočne negatívni a aj keby ste robili 999 dobrých vecí, ale len jednu jedinú chybičku, do konca života vám budú vyčítať práve túto chybu a už si nikdy nespomenú na to dobre, čo ste spravili. V súčasnosti sú pozitívni ľudia vnímaní ako blázni. Chodia vysmiatí po uliciach. Je to pre nás, obyčajných ľudí, je to divné, zvláštne, pretože sa okolo nás znašá pochmúrna nálada, ktorou sme nasiaknutí. A vôbec nie je divné, že ho svete zvujú rasizmus, vojny, alebo odpor voči ľuďom, ktorí sú postihnutí, psychicky alebo mentálne zaostalí, alebo len starí. Však mládež sa k starým správa stále s menším rešpektom a je k nim stále viac a viac drzá. Ku generácii, ktorá pomohla sformulovať tento svet. V oblasti vedy a techniky naša generácia napredovala milovými krokmi. A rok čo rok stále viac sa blížime k futuristickým predstavám našich predkov. Ale ako ľudské stvorenia sa z nás stali ľudia, ktorí nenávidia ostatných len na základe toho, akí sú, alebo ako na nás pôsobia. Predsudky sa stali odpadom našej spoločnosti. A je len na nás, či
našu spoločnosť začneme očisťovať. Preto nesúďte ľudí pri prvom stretnutí a nesmejte sa im. Dajte im možnosť, aby vám ukázali, čo v nich je.